Aj vyššie ruky lajú, nemá ich pod bradou, ale pri hlave. Tam ich maj stále. Nepustí ich, už ich púšťaš dolu, nepustí ich, stále púšťaš dolu, nepustí ich. Od hlavy by tú ruku, nesmieš ju dať dolu, od hlavy, tú zadnú, obidve maj hore. Hore maj obidve ruky pri hlave a stade by.